Ryby, rybky, rybičky. Vaša obľúbená relácia sa počase opäť vrátila na televízne obrazovky. Jej najnovšia premiéra bude odvysielaná v televízii Z už tento piatok, 10. apríla o 6. večer. Ak na spomínanú televíziu nemáte dosah, nič sa nedeje. Po skončení premiéry nájdete nový diel aj na stránke www.rrr.sk, kde ho môžete sledovať v perfektnom HD rozlíšení. A čo sme pre vás pripravili? Rozhodli sme sa oživiť prácu s mládežou a z tohto dôvodu sme sa na ryby vybrali s členmi detských rybárskych krúžkov. Zaujímalo nás, ako si s nemými tvormi poradia v chladnej vode a boli sme milo prekvapení. Okrem rybárskeho umenia nám predviedli aj úspešnosť v tzv. Mininástrach. Boilies, pelety, klasické pufy. To všetko nastražili mimo háčik na špeciálne nadväzce. Výsledkom boli pleskáče, kapry, ale aj iné ryby. Aj keď bola voda ešte šťastí pokrytá ľadom, mládeži sa podarilo nachytať veľa rýb. Ak to chcete vidieť, sledujte nás v piatok večer. Naskok sme zavítali aj do nášho internetového rádia, ktoré slávi rok svojej existencie. Čím všetkým prešlo a aké sú plány do budúcnosti, nám podrobne vysvetlil Juraj Vaňo. A v samom závere, tak ako vždy, dostanete dobrú radu. To je v skratke obsah toho, čo sme pre vás na tento piatok pripravili. Nezabudnite, že reláciu Ryby, rybky, rybičky môžete sledovať už aj na obrazovkách televízie Z a samozrejme aj na našej webovej stránke. Premiéra je vždy v piatok o 18.00 a jej repríza bude odvysielaná v piatok o týždeň v tom istom čase. Ak vás zaujímajú predošlé časti, tak všetky nájdete v archíve relácií na www.rrr.sk.